Vážené poslankyne, vážení poslanci, môžeme? Otváram 13. zasadnutie mestského zastupiteľstva SNIE. Všetkých vás srdečne vítam. Na dnešné rokovanie je prizvaný, tak ako stále, riaditelia, respektíve vedúci organizácií mesta. V rokovacej miestnosti je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov. Možno teda konštatovať mestské zastupiteľstvo za uznášania schopné. Mám napísané, že sa ospravedlnil pán poslanec Koco, pán doktor Regec a pán Cap. Všetci ostatní by sme, mali byť, respektíve teda v, myslím si, že včas prídu. Program ste dostali, predpokladám včas. Mailom ste dostali ešte teda poslednú stranu materiálu číslo 34, keď ste si to prosím vymenili. Rovnako stanoviska k materiálom číslo 7, 8 a 9. Dostali ste teraz, predpokladám, že sa to stihlo pripraviť, materiál číslo 12, to je teda k projektu rekonštrukcie školky. Včera sme hovorili na rade, že sme ešte teda nemali čísla, lebo sa to ešte dopočítava, aby sme nemuseli ešte zastupiteľstvo mať jedno kvôli teda číslam o spolufinancovaní do 15. marca, tak predpokladám, že sa to stihlo. Takže materiál 12, áno? Aj s komentárom. Na základe doporučenia Mestskej rady z včerajšieho zasadnutia sťahujem z rokovania ako predkladateľ materiál číslo 22 a 35. To je všetko k programu odo mňa. Ešte máme doplnky nejaké k programu? Ak nemôžeme hlasovať za takýto program s týmito úpravami, o ktorých som hovoril? Áno? Pani Galandová, áno? Prajem dobrý deň. Ja by som dala návrh vypustiť ešte ďalšie dva body a vysvetlím prečo. Jeden bod je bod číslo 8, čiže zmena uznesenia číslo 451 z roku 2013, investičný zámer futbalové ihrisko s umelým povrchom. A to z dôvodu, že to uznesenie, nevidím dôvod, aby bolo menené v tom zmysle, že historický park je národná kultúrna pamiatka. My ako poslanci v roku 2013, ale aj občania predtým jasne vyjadrili svoj názor, že ideme do revitalizácie parku, nie do výstavby ďalších športovísk v parku. Máme, na to sme schválili a zaplatili projektové dokumentácie. Okrem toho, ten bod, ako je štilizovaný, je aj v rozpore s rokovacím poriadkom, lebo v zmysle rokovacieho poriadku všetky materiály, ktoré sú spracovávané a predkladané, majú byť presné, zreteľné, majú obsahovať konkrétne návrhy na riešenie, aby umožnili prijať na rokovaní mestského zastupiteľstva uznesenie. A tým, že je ten návrh pripravený v alternatívach, tak jednoducho nie je to presné. A ešte posledný dôvod je, že je tam uvedená informácia, že mesto požiadalo Krajský pamiatkový úrad a podľa mojich informácií písomná žiadosť nešla. Tí, ktorí chcú stavať na parku, v historickom parku, musia vedieť, že je to národná kultúrna pamiatka Slovenska. To znamená, že má veľmi prísny režim posudzovania. Mesto to veľmi dobre vie. Neviem, prečo sa zbytočne stále vraciame naspäť k tejto téme. Čiže to je bod číslo 8. A ešte poprosím aj, dávam na zváženie stiahnuť aj bod číslo 15, a to z dôvodu, že vlastne my by sme týmto bodom mali zrušiť uznesenie o zásadách postupu vybavovania sťažnosti a petícií. A vlastne tým, že nemáme prijatý novú nejakú internú normu alebo smernicu alebo všeobecne záväzné nariadenie, tak vlastne vidím tu ako hluchý priestor bez nejakých
zásad, takže z toho dôvodu, keď je to zastaralé, tak nech to už, keď to doteraz čakalo, nech to počká, nech je pripravený nový návrh a automaticky jeho prijatím by sa zrušil tento. Takže poprosím osobitne o bode 8 a osobitne o bode 15 hlasovať. Pán inžinier Regec. Ďakujem za slovo, pán primátor, vážení kolegovia, poslanci a poslankyne. Ja navrhujem stiahnuť z programu dnešného rokovania mestského zastupiteľstva Sline bod číslo 6 návrh prvej zmeny rozpočtu mesta Sline na rok 2016. My tu uvádzame v tejto zmene rozpočtu, že nedochádza ku nejakej výraznej zmene. To znamená, je tu uvedené, že prvou zmenou rozpočtu nie je zmenený bežný rozpočet ani finančné operácie. No, ja si dovolím povedať, že ale je to zmenený výrazne plán investícií na rok 2016. My sme si jasne v decembri, keď sme si schválili rozpočet, zadefinovali, že ideme zobrať úver 500 000 eur, pokiaľ nebudeme vedieť predať majetok mesta. Jasne sme si zadefinovali, že chceme robiť investičné akcie a hlavne sa jednalo o miestne komunikácie, chodníky, zníženie energetické náročnosti na Kukučinovej, materská škola. Takisto sme si zadefinovali, že chceme robiť areály VPS-ky, separátny zber alebo zberný dvor. Teraz tým, že my tu uvažujeme o tom, že ideme investovať do ihriska, tu budí dojem, ako my by sme mali dostatok finančných prostriedkov, že urobíme ihrisko a následne zrobíme aj to, čo sme si schválili. Podľa mňa to tak nie je. Ja mám za to, aby sme si jasne zadefinovali z toho množstva investície, ktoré sme si schválili v decembri a plus to, čo chceme teraz tu schváliť, aby sme si jasne zadefinovali 2, 3, 4 priority, na ktoré máme finančné krytie a ktoré vieme reálne zrealizovať v roku 2016. Ja mám obavu, že keď sa pustíme do ihriska na miestne komunikácie, na údržbu a vlastne na rekonštrukciu a chodníkov nám peniaze nezvyšia. Mám opodstatnenú obavu, že my jednoducho na to nemáme dostatok finančných prostriedkov a môj názor je taký, že ak sa opýtame občanov, že či chcú ihrisko alebo či chcú dať do poriadku chodníky a miestnu komunikáciu, odpoveď bude jednoznačne, že chcú dať do poriadku chodníky a miestne komunikácie. Z toho dôvodu, že sme si nestanovili časový harmonogram priorít, realizácie priorít investičných zámerov, nemáme stanovené ani finančné krytie, ktoré investičné zámery vieme zrealizovať a nevieme zrealizovať. Z toho dôvodu ja by som navrhoval, aby sme tento bod stiahli, aby sme sa veľmi vážne stretli a si zadefinovali, na čo vôbec máme, aby sme si tu nerozprávali, že chceme všetko, len na konci zistíme, že dajak nám to nevyšlo. Ďakujem pekne. Ďakujem všetko. Skôr, keď budeme hlasovať, tak oni tie body tam teda nie sú náhodou. My o ihrisku, o umelom trávniku futbalovom hovoríme teda no už dávnejšie, od minulého roku intenzívne, z dôvodu teda, že sme boli vybraní medzi 6 miest, s ktorými UEFA, u nás následne aj vyšší územný celok, počítal s financovaním tohoto projektu. Všeobecne je známe teda, že máme garanciu, prísľub od UEFA 100 000 eur, od vyššieho územného celku. Dneska to prišlo oficiálne teda, že máme schválené v rozpočte na rok 2016 až 2018 100 000. My teda tie prostriedky, ktoré teda sú predmetom tohoto bodu 6, sme minulý rok presunuli do rezervného fondu, do prebytku, pretože teda pri rozpočte, aby sme nemali komplikácie s tým, že keď príde tomu čas, teda takže sa ku tomuto vrátime. Dneska je to pre všetkým preto, lebo asi pred dvoma týždňami sme dostali vízu od Slovenského futbalového zväzu, kde nás žiada teda Slovenský futbalový zväz, aby sme oficiálne predložili teda, či do tohoto projektu ideme a teda, že či máme vyčlenené finančné prostriedky. Čiže pokračujeme teda len v tom procese, teda, ktorý bol začatý minulý rok. Ja tu neviem, ani nechcem teda
za futbal je tu pravidelne pán poslanec, pán doktor Suchý, možno, že by vysvetlil teda všetky dôvody, ktoré nás vedú k tomu, aby teda takýto štadión teda s tou umelou trávou tu bol, lebo je to požiadavka teda zväzu futbalového, hlavne v mestách a v kluboch futbalových tam, kde sú obsadené všetky žiacké a mládežnícke kategórie. Ale povie to pán doktor Suchý a potom sa vrátime k programu. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, ja myslím, že tá myšlienka nie je nová, pán Regec, že my chceme futbal robiť tento teraz za krátku čas postaviť. My o tomto ihrisku strašne dlho hovoríme. Takže nezavádzajme a myslím, že sa k tomu chlapsky postavme. Teraz za futbal. Vy si nemyslíte, alebo občania nech si nemyslia, rozumie, že to ihrisko, ktoré sa tu postaví, je vyložené pre futbalistov. Že nikto nebude mať na to ihrisko dostup. Není to pravda. Pretože to ihrisko v prvom rade bude slúžiť samozrejme na tréningy futbalistom. Veď máme 15 alebo 14 máme družstiev, ktoré budú tam trénovať. Potom to ihrisko budú využívať školy. Školy na svoje branno-športové hry, na rôzne futbalové zápasy, turnaje a tak ďalej. Potom budú využívať občania, ktoré si môžu objednať a prísť na ihrisko, zahrať si fotbal alebo zašportovať. Potom môžu využívať na športové činnosti dôchodcovia, veď majú takisto oni branno-športové hry. Takže neberme takto, že toto ihrisko bude slúžiť jedine futbalistom. Není to tak. Bude to slúžiť celej verejnosti v Snine. Kto si o ňo požiada, že chce si tam zašportovať, samozrejme, že môže prísť a môže zašportovať a tieto. Takže asi takto. No. A ešte takto. No, tak ono by bola aj škoda, no, že by nám že by nám tých 200 tisíc prepadlo. Lebo my keď nepôjdeme a keď neschválime uznesenie, tak samozrejme UEFA nám nedá tých 200 tisíc a nepôjde ani z vúzky tých 100 tisíc. Takže tie peniaze prepadajú. Tie peniaze sú účelovo viazané, takže nemôžeme ich investovať iným smerom. To, žiaľ Bohu, prepadnú nám tie peniaze. Ja len toľko. Áno, ešte pán inžinier Regec. Ďakujem pekne za slovo. Myšlienka futbalového ihriska nie je nová, ale pred 2 rokmi bola úplne nová myšlienka, že pravdepodobne aj prehráme a sme aj prehrali súdne spory a sme sa dostali do finančnej situácie, o ktorej sme my niekedy neverili, že sa môže táto situácia stať. A ja len apelujem na to, že tých finančných prostriedkov tu nie je dosť. Ak ty, pán doktor, povieš, že ja tu zavádzam, tak ťa upozorňujem, že váš slova, ja tu nezavádzam. Ja len hovorím, že komunikácie, miestne komunikácie, chodníky sú v zlom stave. Sami sme to konštatovali, že na to treba obrovské finančné prostriedky. A keď hovorím o tom, že máme dosť málo peňazí na to, aby sme zvládli aj ihrisko, aj rekonštrukciu komunikácií, nehovorím zle. Podľa mňa hovorím pravdu. Takže nikto tu nezavádza. Jasne, ty máš svoje záujmy, lebo si predstaviteľ futbalu, ja ťa chápem, ja ti to nevyčítam, nehovorím, že zavádzaš, ale zvlášť, že na to nemáme dostatok finančných prostriedkov. Áno, ďakujem pekne. Poprosím, keby sme sa mohli zdržať, ako to samozrejme, že všetci máme záujmy tak, aby veci išli. Určite peňazí tu nikde nebolo dosť a vôbec nie na prebytky. Doteraz sme my čakali aj teda s chodníkmi. Mnohé sme zrekonštruovali, opravili, ale mnohé teda čakali na rekonštrukcie dostavby kanalizácií v okrajových častiach, na rekonštrukcie osvetlenia, teraz ešte na prekopávky optických káblov. Zdá sa teda, že všetky tieto veci by sme mali mať za sebou, takže by sme sa mohli potom venovať chodníkov. Určite aj na toto vieme nájsť priestor.
samozrejme nie plošne, pretože ja neviem, že či kde si je takéto mesto, alebo to podobné teda, kde je bolo úplne všetko v poriadku, všetky chodníky, parkoviska, odstavné plochy, cesty. Samozrejme je to proces, ktorý je neustály, pretože jednak opotrebovaním a vôbec užívaním teda týchto komunikácií je celkom prirodzené, že ich treba neustále teda opravovať a meniť. Nič viac teda k programu, môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Taká krátka poznámka, už sa tomu nebudem venovať, okolo historického parku. Ten futbalový štadión, my, čo sme Snínčania teda starší alebo úplne starí, vieme teda, že ten futbalový štadión je tam, no, respektíve bol, slúžil niekoľko 10 ročí, teraz opäť niekoľko 10 ročí, to chátra, je to v zlom stave. Ten návrh je tam len, alebo kvôli tomu teda, aby sa vrátil do tohoto, na toto územie život, čo by teda si myslím, že veľmi pomohlo nielen futbalu, ale vôbec pohybovým aktivitám deti, mládeže, pretože vieme, že je to nevyhnutné. Ale vôbec ja nemením teda viesť v tomto spori a už v ničom, a za chvíľočku to poviem. Takže toto, čo sme si mali vymeniť, doplniť, toto je jasné. Tieto materiály, ktoré som ja navrhol stiahnuť ako predkladateľ, 22 a 35 sme vypustili. Vymenili sme teda 12, lebo ste to mali na stole. A teraz je návrh na hlasovanie, aby sme vypustili materiál, poďme podľa poradia, najskorej materiál číslo 6, ktorý sa týka teda tejto diskusie medzi pánom doktorom Suchým a pánom Regecom. Kto je za vypustenie materiálu číslo 6, ale skôr sa teda odprezentujeme, aby sme vedeli, že či je všetko v poriadku. Dobre. Áno. Takže hlasujeme, kto je za, aby sme vypustili materiál číslo 6. Áno, takže rokujeme teda o materiál číslo 6. Bol návrh na vypustenie materiálu číslo 8. Hlasujeme, kto je za, aby bol vypustený materiál číslo 8. Ostáva v programe materiál číslo 8. A ešte bol návrh vypustiť materiál číslo 15. Hlasujeme, kto je za vypustenie materiálu číslo 15. Áno, ďakujem, ostal materiál číslo 15. Takže za celý program, kto je za? Ďakujem. Do návrhovej komisie doporučujem zvoliť pána doktora Aľušíka, pána inžiniera Šebáka a pána Antona Vaša. Sú iné návrhy. Takže hlasujeme za zloženie návrhovej komisie. Takže prosím návrhovú komisiu, aby zaujala miesto. Kým sa tak stane, dovolte mi celkom na úvod a potom už sa budem naozaj snažiť zdržiavať. Včera sme mali mestskú radu, celkom teda si myslím, že užitočnú a dlho. Okrem iného v diskuziách, myslím, že pán inžinier Kníž hovoril teda, že aby som toľko nehovoril, lebo teda ako, že to bude kratšie, čo berem, super.
lebo hlavne o to, aby som teda nehovoril, čo sme urobili, koľko sme urobili a tak, lebo to vraj teda otravuje, pardon, ľudí a politici hovoria, že toľko sme dostali peňazí, pretože sme tu zaostali a chudobní. No tak musím povedať teda, že keď by platilo toto, no tak potom zaostalejší a chudobnejší by mali byť v Košiciach, v Prešove, v Michalovciach, kde sme sa umiestnili teda podľa tých najnovších hodnotení na treťom mieste, čo do počtu teda schválených projektov. Takže nebudem o tom hovoriť. Chcem len povedať teda, že alebo minimálne mi ešte dovolte toľko. Tak ako som hovoril, že prečítal som pred chvíľočku v pošte, že teda z Vúcky nás ubezpečujú, že tie peniaze pre nás majú odložené, teda, ak by sme do toho futbalového štadióna išli. Rovnako ma potešilo, dostali sme oznámenie z Envirofondu, že dostávame 180 000 na zberové vozidlo. Budeme mať po zastupiteľstve valnú hromadu verejnoprospešných služieb, kde teda pán riaditeľ žiada o doplnenie cez leasing, možno, ale všetko to vysvetlí. Takže ak prišlo oznámenie, že 180 000 dostávame na zberové vozidlo, o toľko menej teda musíme dať z vlastných. Je to relatívna maličkosť pri tom, čo sme zvyknutí. Inde by možno, že oslavovali, ale ja som teda ticho, len aby ste vedeli. No, takže to je všetko. Návrhová komisia je pripravená pracovať, takže správa o výsledkoch kontrolnej činnosti. Nech sa páči, pán kontrolór. Pardon. Overovateľ ja, pán Hasina, pán Vološin. Sme tu, áno. Zapisovateľ pani Ľubica Latová, áno. To je všetko, vítame pána poslanca Čopa. Tak. Takže materiál číslo 3. Nech sa páči. Doplniť treba nie. V Mestskej rade sa materiál prerokoval s pripomienkami, treba doplniť ako veci pán doktor. Ja som nebol na tom poslednom a som si ešte nezvykol. Takže nech sa páči. Áno, pardon. Áno, interpelácia. Nech sa páči. Oni to zmažú. Áno, takže nech sa páči. Môžeme skončiť bod interpelácia? Áno, nech sa páči. Áno, dajte mikrofón. Moja interpelácia sa týka, chcel by som interpelovať všetkých poslancov. Hlavne táto konkrétna interpelácia smeruje k poslancom Komisie pre šport, mládež, delenie dotácií a celú komisiu. A ako aj všetkých poslancov, hlavne k tomu, že nie je možné, aby poprvé, aby sa občan domáhal svojich práv tak dlho, ako sa domáhal občan Hačko prístupu k informáciám, na ktoré má zákonné právo. Informáciám o použití verejných prostriedkov. Rozmýšľali sme nad motiváciou, prečo úrad nechce poskytnúť tieto informácie, prečo poslanci až na výnimky sa nestarajú o to, že tá kontrola aj zo strany občanov je možná a nutná dokonca.
Rozmýšľali sme, ako je možné, že tak dlho sa občan domáha svojich práv. Na to vás prosím, páni poslanci, pretože vašou hlavnou úlohou je starať sa o majetok obce, zveľaďovať majetok obce a využívať tento majetok v prospech všetkých občanov a dbať, aby sa neznehodnocoval. Aby sa tento majetok neznehodnocoval. Čiže žiadosť o poskytnutie informácií o využití dotácií, teda verejných prostriedkov, na ktorú čakal takmer rok na informáciu, o ktorú požiadal, na ktorú má zákonné právo. Keď sa k nej dostal, poskytol ju občianskému združeniu, vytvorenému Hlas občana Sniny, po dvoch dňoch analýzy týchto dokladov. Nechcem povedať, že sme dospeli k nejakej motivácii, prečo úrad nechcel vydať, ale tie výsledky sú katastrofálne. Aspoň prvá analýza je katastrofálna. Začalo zastupiteľstvo tým, že chýbajú finančné prostriedky. Ako je možné, že využitie dotácií, ktoré majú mať nejaký účel, kontrolór, ktorý má kontrolovať využitie týchto prostriedkov, podľa mňa tá kontrola nie, že neexistuje, ale je katastrofálna. Chcel by som povedať zatiaľ za jeden športový klub, zápasnícky klub Vyhorľad Snina, dotácie a zúčtovanie, využitie dotácií za rok 2014, to je informácia, ktorá prišla predvčerom, 25 tisíc eur poskytnutá dotácia. Prečo kontrolór sa nevenoval tomuto klubu, tak tú motiváciu by som chápal tak, že tu takmer niečo kontrolovať. Apelujem opäť na komisiu pre šport. Je všeobecne záväzné nariadenie, kde sa presne píše, ako má vyzerať zúčtovanie dotácií jednotlivých žiadateľov o dotácie. Ja som nič také nenašiel. Ako úrad mohol akceptovať takéto zúčtovanie dotácií, kde je súhrnná správa za akciu, finančná správa za akciu, finančné doklady, kopie finančných dokladov a tak ďalej. Všetko, čo ma... Postupujeme to na políciu. Budem sa cez políciu pýtať mestského úradu, nech napríklad akcia sa volá Medzinárodný výcvikový tábor Lvov, 6 papierov. Nech mestský úrad nájde medzi tými 6 papierami jeden účtovný doklad. Budem sa pýtať. Jeden účtovný doklad. 2,500 eur zúčtovaných. Poskytnem komu chcete to ukázať. Jeden účtovný doklad. Faktúra, dotácia, využitie dotácie zápasníckého klubu Vyhorľad. 5 tisíc eur. Faktúruje Mestské kultúrne stredisko Humenné, 5 tisíc eur. Faktúruje pre zápasnícky klub zabezpečenie kultúrneho programu a služieb počas otváracieho ceremoniálu majstrovstiev sveta kadetov zápasenie dňa 15. júla 2014. 5 tisíc eur. Faktúra, výdavkový doklad z 1.8. Výdavkový doklad, ekonomovia vedia, čo to je výdavkový doklad. Výpis účtu Mestského kultúrneho strediska zo 6.10. Že prišli na účet peniaze. Odkiaľ? Kto tu zúčtováva, kto kontroluje tie prostriedky? Jasné, že pán kontrolór si nedovolil kontrolovať, respektíve nechcel kontrolovať. Jeden z dôvodov je výlet do Paríža. Kontrolór používa rád aplikácie. Cesta do Paríža zúčtovaná. Dvaja príslušníci klubu, výdavky, ja neviem, 1400 eur, môžeš si naťukať vzdialenosť o 1000 km viacej. Vyúčtované ubytovanie 2 dní, 8. a 9. februára. Cesta do Paríža 4 dní. Cesta z Paríža 4 dní. Dvaja ľudia. Peter Handra, tvoj kamarát, a Erik Cap.
Prosím, keď sme... Tu je výpis z knihy Dochádzok z roku 2014 Petra Handru. 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11. Peter Handra je vydovaný na pracovisku v Humennu. 11. a 12. je Erik Cap evidovaný na pracovisku v základnej škole. Kto kontroluje dotácie? Pri kontrole dotácií nikoho nenapadne účasť na medzinárodných turnajoch, asi 5. Účasť na medzinárodných turnajoch. Zápasnícky klub vyúčtováva trojdňové, štvordňové, päťdňové účasti na turnajoch, vyúčtované doprava a stravné. To kde spia tí účastníci turnajov? Autách spia? Kde spia účastníci v medzinárodných turnajoch? Tisíce eur, každý turnaj, 1900, každý turnaj. Ja vám poviem, kde spia. Podľa môjho názoru, polícia to bude zisťovať. Sú tieto medzinárodné turnaje zúčtovávané raz na zväze Slovenského zápasníckeho zväzu a druhýkrát z dotácií mesta Snina, podľa môjho názoru. Celý rok sú tu preplacané účty za telefón, nie telefonické hovory, účty súkromnej osoby. Tak ja odmietam, aby z mojich peňazí boli platené účty súkromnej osoby žijúcej v Zemplínskych Hamroch, telefónne účty, mesačné telefónne účty. Pýtal niekto výpis hovorov niekedy, kde sú tie hovory, či to nerozpráva so svojou ženou náhodou v rámci zápasníckej činnosti, alebo čo. Tu bola nezákonná kontrola zo strany kontrolóra ohľadom korčul nakúpených a neviem čo. Zápasnícky klub Vyhorľa Cnina v roku 2014 nakupoval materiál na športovú činnosť od jednej firmy VE West. Konateľom, štatutárom zápasníckého klubu Vyhorľa Cnina je Jaroslav Zaremba, jediný štatutárny zástupca, konateľ firmy VE Šport je Jaroslav Zaremba. 3000 eur. Páni a dámy, milí občania, 3000 eur. Jaroslav Zaremba nakupoval v roku 2014 od Jaroslava Zarembu. Kontrola ani náhodou. 25 tisíc eur, to je jeden rok a jeden klub. Sa čudujeme, že nie na chodníky, na futbalové štadióny a neviem čo. Medzi nami sa tomu hovorí firemná kultúra. Firemná kultúra v našom meste bohužiaľ je taká, že slušných ľudí treba zlikvidovať, pošpiniť, očierniť, nežijú banditi. Na záver opäť apel na poslancov. Nerozumiem tomu, či treba tie občianske iniciatívy na tú kontrolu, ešte máme zvoliť 150 občanov, aby kontrolovali zastupiteľstvo. 5 kontrolórov, aby kontrolovali kontrolóra, alebo čo. Keď sa jednoducho nevykonáva, kto zúčtovával tieto doklady, ako mohli prejsť. Ja som včera zvolal všetkých zástupcov športových klubov, ktorí ani náhodou nedostávajú peniaze, tak mu vrátili zúčtovanie, lebo miesto výdavkový doklad mal napísané výdajkový doklad, vrátili mu zúčtovanie. Vrátili mu zúčtovanie, žiadali zdôvodniť, keď poslal 5 šermiarov na 10 dní na Ukrajinu, a použil 9-miestný tranzit, tak mu vrátili, prečo nepoužil osobné auto, 5-miestné, jeden tréner, 4 žiaci. To sme kde. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďalší prosím, interpelácia. Pán doktor Aľušik, interpelácia či... A nech sa páči. To som šokovaný proste tými informáciami, neviem, či sú hodnoverné alebo nie. A za to, aby sme my získali nejaký objektívny, ucelený obraz, ja dám návrh na uznesenie, aby hlavný kontrolór vykonal kontrolu zúčtovania dotácií za rok 2015 na všetky zariadenia, a ich výsledky aj boli zverejnené na web stránke, pretože my sme pripomienkovali
tú kontrolu, keď si robil zúčtovanie dotácií, že prečo nie všetky kluby, ale niektoré, ty si si vybral len niektoré, posunul si do tejto polohy, že tam tie skontroluješ niekedy inokedy. Treba, som ťa osobne upozorňoval, že je tu všeobecno záväzné nariadenie, ktoré viaže ťa vykonávať kontrolu zúčtovania poskytnutých dotácií všetkých subjektov. Čiže v tomto smere, pokiaľ je také uznesenie prijaté, ja ho zoberiem naspäť, ale neviem, či taká úloha, respektíve uznesenie je prijaté, alebo nie je. Čiže ja dám taký návrh zatiaľ. Dobre, čiže spracujeme návrh, návrhová komisia spracuje návrh. Tento plán je, tá kontrola je navrhnutá niekedy na mesiac jún, sa mi zdá všetky dotácie všetkých subjektov, ktorí poberajú. A neviem, pán Kapra odišiel, možno nezaujíma moja reakcia, pretože viackrát som bol spomenutý ja, aj možno aj verbálne, aj mimoverbálne. Ale chcem povedať to, že ak pán Kapra má, a určite sa mu to dostane do uši, nejaké pochybenia v tom, čo spomínal, ak tie jeho údaje, ktorý hovorí, ak sa ozaj hodnoverné, ak nie sú len teda vycúcané z prsta, tak potom nech využije legitímne právo, nech podá trestné oznámenie za zneužitie týchto dotácií. Ďakujem. Okay. Ja som v tom čase v úrade nebol, aby som to kontroloval 2014. rok. Tak, OK, áno. Dobre, navrhová komisia pripraví teda návrh, áno? Dobre. Áno, ešte v rámci interpelácie, áno? V rámci interpelácie ešte? Áno, ešte, áno, nech sa páči. Počuť ma. Počuť ma. Keď som žiadal 4. mája, aby mesto mi zverejnilo, poskytlo informácie ohľadom týchto klubov, pán kontrolór mi osobne volal, že síce nemám na to zákonný nárok, mi povedal, že nemám na to zákonný nárok, preto mi ich nemôžu dať, ale on otvoril kontrolu, lebo on môže ju otvoriť a ma prizval, aby som prišiel sa pozrieť na zúčtovanie zápasníckeho klubu, klubu MVK, klubu Skore. Ja som povedal, že keďže mi to zákon neumožňuje, keď si to myslí, že mi to zákon neumožňuje, ja som podal som sťažnosť na krajský súd, som povedal, že keď nemám nárok, že ja proste to nechcem vidieť, ja si počkám na rozhodnutie súdu. Čiže pán kontrolór otvoril kontrolu alebo neotvoril kontrolu? Kontroloval to alebo nekontroloval? Lebo mne do telefónu si vravil, že si otvoril kontrolu a kontroluješ a ma prizývaš. A čo, ja ako kontrolór môžem prizvať kohokoľvek, aj teba na kontrolu? No ale ty si vravil, že si otvoril, že sa mám prísť pozrieť na tie informácie, čo som žiadal. A teraz vravíš, že si o tom nevedel. Mne si telefonoval, že si otvoril kontrolu a že mám sa prísť pozrieť. Konkrétne, alebo som otvoril len niektoré konkrétne kluby. Konkrétne toho, čo pán Kapral tu teraz vravel. Že... A tieto kluby, toto je rok 2014, otvoril kontrolu 2015 roku. Ja som v svojej žiadosti mal 2014 a ty si mi zavolal, že si otvoril kontrolu, že mám sa prísť pozrieť na to osobne. Dobre, musel to byť nejaký informačný šum medzi nami dvomi, pretože ja som otvoril 2015, nie 14 rok. Moja žiadosť bola na roky 2013 a 14. 13 som nedostal ani a... 14, ale vybral som len niektoré subjekty. Ktoré, a predpokladám, že ten klub, ktorom hovorí pán Kapral, v rámci tých subjektov, ktoré boli vybrané na kontrolu, nebol medzi nimi. Ale ty si mi vravil, že otváraš na tie subjekty, ktoré som dal ja žiadosť, že mám sa prísť pozrieť. Áno, ale len dva. To boli Skore a niečo iné, ale tam ten zápasnícky klub nebol medzi nimi. Boris, ja som dal žiadosť o sprístupnenie informácií na tri kluby. MVK, Skore, zápasnícky klub. Ty si vravil, že nemám na to nárok zo zákona, ale ty otváraš kontrolu a ma prizývaš, že môžem sa prísť pozrieť. Tu súhlasím. Tak si kontroloval si, alebo áno, si nekontroloval? Tu je rozpor v tom, že ja som kontroloval z tých troch, tebo požiadavaný len dva. Tretí nebol predmetom kontroly mojej. Dobre, poprosím by som, keby sme skrátili teda tento dialog. Dobre, odznel problém. Navrhová komisia pripraví návrh na uznesenie v tomto zmysle. Ešte nech sa páči. Dobrý deň. Moje meno je Stanislav Jún, som tréner športového klubu Gladiátor Snina. Rád by som sa vyjadril len tak krátko ohľadom dotácií. Nebudem tu teraz plakať, že som dostal 0 eur od odbornej a veľmi transparentnej komisie, kde boli veľmi špičkoví a bývalí športovci v úvozovkách. Ako to je všeobecne známe, že tá komisia bola katastrofálna.
Budem hlavne reagovať na futbal. Či si páni poslanci, ktorí tu sú za futbal, ktorí budú možno hlasovať za ten umelú plochu, či si myslia, že v meste Snina existuje len jeden šport a to je futbal. Všetci dobre vieme, že cez futbal sa robí politika. V Snine, a je to veľmi smutné, sa robí politika cez futbal, cez náboženstvo, cez rôzne kresťanské spolky a tak ďalej. Som mladý človek, vyrastal som tu, žijem tu, venujem sa tu mládeži a aj napriek tomu, že dostávam od vás žiadne financie, tak aj naďalej sa budem venovať mládeži, budem sa venovať športu. Dúfam a apelujem na vás, poslanci, aby ste mysleli na to, nemysleli na seba, ale mysleli na to, aby mesto išlo dopredu, že by sme sa nevracali na stromy, lebo tak to vyzerá, ale že by sme napredovali a trošku použiť zdravý rozum pri rozdeľovaní financií. Ohľadom toho ihriska, ktoré má byť ktoré je fakt podľa názoru veľmi nezdravé, má byť vystavené na mieste národnej kultúrnej pamiatky. Využite zdravý rozum. Máme dosť miesta na to ihrisko, i keď absolútne nesúhlasím, že by boli peniaze zase použité na futbal. Do futbalu sa investujú nenormálne a obrovské financie. A prepáčte mi, výsledky snínskeho futbalu sú podľa mňa podpriemerné. Dobre, ďakujem pekne. To už by sme apelujem sa len, dostali ďaleko. Ešte dokončiť. Apelujem na poslancov, aby tento zámer vystavať to ihrisko na mieste historickej pamiatky, na mne kultúrnej pamiatky, aby to neschválili. Áno, ďakujem využite pekne. Využite zdravý rozum a konečne sa postavte k tomu, tak ako je vhodné. A hajte záujmy mesta, hajte záujmy názoru väčšiny občanov, a nielen svoje. Jasne. Ďakujem pekne za doporučenia. Pán Šebák. Dobrý deň, pán primátor, kolegyne, kolegovia, pán Jún. Práve som hlasoval tiež v tom bode 6, aby zostal v návrhu uznesení a pán poslanec Koco dáva návrh, v ktorom vám prideli dotáciu. Lebo pri schvaľovaní dotácií v decembri, keď sme to schvaľovali v uznesení, už sme nechceli upravovať rozpočet, tak sme sa dohodli, že vám pri prvej úprave rozpočtu schválime, už bode 6 vám poviem, keď budete prítomní. A dobre, ďakujem pekne. Pán doktor Suchy. Pán, som zapnutý. Pán Jú, len takú krátku informáciu. Rozpočet futbalového klubu, mestského futbalového klubu je ročne 90 000 eur. S mestami dostávame tých minulého roku 46, teraz dali na 52. Čiže my polovičku financií na svoju prevádzku zabezpečíme sponzorsky a vlastnou činnosťou. Tak nehovorte, že všetko sa dáva do futbalu a iným oddelom sa tu nedáva. Že tak to nie je. Áno, ďakujem pekne. Takže prosím, môžeme ukončiť interpeláciu. Áno, nech sa páči ešte v rámci, áno. Vážený pán primátor, vážený páni poslanci, ja už som vystupoval na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva 15.12., keď najdlhším bodom rokovania bolo schválenie dotácií. Dnes rokujeme hodinu a rokujeme hodinu o dotáciách. Ja mám jeden návrh. Tento rok už je rozbehnutý. Schválte zrušenie dotácií všetkých od budúceho roku. Nikdy nebude spokojnosť v meste Snina, či už športových združení, klubov a iných. To nie je maslo úradu. O dotáciách rozhodujete vy a rokujeme druhé zastupiteľstvo o niečom, s čím je problém. Schváľte zrušenie a bude asi najlepšie. Áno, ďakujem pekne. Spomínate si, ja som hovoril pri schváľovaní rozpočtu presne o tejto téme, že my sa vlastne nevenujeme 99% rozpočtu investičných akcií, chodu mesta, ale venujeme sa tomu maličkému teda percentu, ktoré okrem iného pri nariekaní, ako máme málo peňazí, samozrejme nikdy ich nebolo a nebude dosť, sme jedno z mála miest, kde takúto čiastku dotácií rozdeľujeme pre športy a športové kluby. Práve preto, keď ma počúval pán občan, práve preto, že nám záleží na tom, aby mládež, deti, šport sa mohli rozvíjať aj týmto smerom. Ďakujem pekne. Môžeme ukončiť interpeláciu, prosím. A ešte, pardon, nech sa páči,
pán Kačala. Dobre, ja by som sa chcel spýtať, viete čo, je tam jeden bod tej 18-ky. Počujeme? Tu na začiatku bolo povedané, že peniaze pre mesto ako nie sú, ako že máte ich málo a tak. A bol tam odpredaj tej 18-ky, boli tam dvaja záujemci, keďže som bol aj ja a vlastne bolo mi umožnené byť tam pri otváraní obálok, aj keď vraj, že sa to nemá. A keďže vlastne tá moja ponuka bola o to zvyššia ako tá jedna, prečo bolo zamietnuté z dôvodu nejakého, že nebola tam doložená využitie toho. Ja som mal v papieroch využitie s tým, že vlastne oboznamím, keď to vyrával, proste nebudem svoj know-how nikomu tu prezrádzať, tak jaký je dôvod, aby mesto proste zase niečo schválilo na odpredaj, keď ste to už schválili, a potrebujete peniaze. Hovoríte, že nemáte na chodníky a tu peniaze sú a nikto ich nechce. Áno, ďakujem pekne. Toto je trošku ako na starosť poslancov, že ako peniaze, ale ku konkrétnej teda... Rád by som pán Kačala odpovedal. Poprosím vás, majte strpenie. Vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže je v programe bod číslo 21 a nevidím dôvod, aby to bolo riešené v interpeláciách občanov. Čiže tam to bude, je tam bod zaradený, je tam debata, je tam vyhodnotenie. Si myslím, že je na to priestor na dnešnom rokovaní. Dobre, ďakujem pekne. No, takže prosím už, ak by sme mohli skončiť s interpeláciou, kto je za? Ďakujem, bod číslo 3, prosím, programu. Ja ešte by som chcel, pardon, aby to dostal som priebehu tých ostatných dní. Vzhľadom tomu, že sa nachádzame vo veľmi peknom predvolebnom čase, požiadali sme, áno, hovoríme občania, aby sme teda aj skrz, no nie moratória tak, ale odvysielali, pretože tých predvolebných ako to, takže aby sme odvysielali toto zastupiteľstvo, aby neboli nejaké pochybnosti, teda že nedaj Bože, komu si nadržiavame alebo uberáme, aby sme to odvysielali teda až na ďalší týždeň, 6.3. Komentujem názor, ktorý som ako dostal. Myslím si, že sa nič nestane. Bod číslo 3. Nech sa páči, pani Todáková. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážení poslanci a prítomní. V bode 5 pán kontrolór vykonal kontrolu spĺňania podmienky užívania nájomných bytov nájomníkmi, a či nie sú vlastníkmi iných bytov či rodinných domov. Pán kontrolór konštatuje, že v zmysle kontrolnej úlohy nezistil žiadne nedostatky v posudzovaní a vyhodnocovaní podmienok s prenajímaním mestských bytov. Neviem, či je vhodné kontrolórovi zadávať také úlohy v takomto znení, keď sa nedajú skutočnosti zistiť, ako napríklad. Následne po kontrole nám napísala list pani Harkotová, ktorú sme riešili na našej bytovej sociálnej zdravotníckej komisie. Táto pani 2 roky bývala v podnajme v mestskom byte, kde nájomník prenajímal byt tretej osobe. Bolo to na sídlisku na Palárikovej ulici 1603. Tieto skutočnosti máme od predsedu spoločenstva. Ďalší nájomník, môžem povedať, bývajúci v mestskom byte na ulici 1. maja, tiež je vlastníkom, nie vlastníkom vlastne, pardon, nájomníkom bytu, kde žijú jeho rodičia a doložil lekárske potvrdenie, že otec má vážne zdravotné problémy. Dôvod, pre ktorý nemôže syn s rodinou bývať s rodičmi v štvorizbovom byte, je otcov zdravotný stav. Podľa VZN splňa podmienky, že dostal byt na ulici 1. maja, mestský byt. Pracujem ako terénna sestra a zo skúsenosti viem, že ak sú rodičia chorí, deti sa k ním nasťahujú, aby im pomohli. V tomto prípade si dovolím tvrdiť, že tu ide o takú vypočítavosť nájomníka. Takže ešte okrem toho, keď máme v čestnom prehlásení s overeným podpisom na matrike napísané, že žiadateľ alebo osoby, ktoré s ním budú bývať, nie sú výlučnými vlastníkmi, prosím, dá sa pripraviť doplnok k VZN, ktoré by bolo tak zrozumiteľné, ale aj splniteľné.
Ďakujem. Áno. Odpovieme? Áno. Áno. Ja, ak dovolíte, môžem sa k tomu druhému dotazu. Ten prvý dotaz, prenajímanie inej osoby, pani Harkotová, ten problém je uzatvorený. Nájomca dostal výpoveď, byt bol odovzdaný, dneska už je nájomcom, nájomca v zmysle poradia. Čo sa týka 1. mája o prehlásení o chorobe rodičov, tam je platné uznesenie mestského zastupiteľstva. Ak pani poslankyňa je presvedčená, že je v rozpore s niečím, môže predložiť návrh na zrušenie predmetného uznesenia. Týmto uznesením bola schválená výnimka tomuto nájomcovi a schválilo ju mestské zastupiteľstvo. Čiže náprava, nie je potrebné opravovať VZN, môže pani poslankyňa podať návrh na najbližšom rokovaní na zrušenie tejto výnimky. Ďakujem, pán Gervot. Dobrý deň. Ja by som sa chcel spýtať k bodu 5.6. Musím sa vrátiť teda ešte k tým dotáciám za rok 2014. Nakoľko mám dve otázky na pána kontrolora. Poprvé, v podstate mám výhrady voči kontrolovaným subjektom a chcel by som vedieť teda podľa akého kľúča boli vyberané tie kontrolované subjekty, pretože ja keď som si pozrel, tak bolo čisto účelové. To znamená samé cirkevné organizácie. A druhá otázka, takisto mám výhrady voči zisteniam, konkrétne u subjektu Rímskokatolická cirkev, podľa ktorého tento subjekt dostal dotáciu neoprávnene, nakoľko podal žiadosť po termíne, dokedy sa môžu dávať žiadosti o dotáciu. Je to pravda, žiadosť bola podaná a my sme teda tento subjekt dotáciu nedostal. Dotácia bola daná úplne iná, a to je do 500 eur, ktorá bola v právomoci pána primátora. Takže jedna dotácia s druhou dotáciou absolútne nesúvisí, čiže dotácia nebola poskytnutá. A tým pádom vlastne boli všetci, ktorí tieto kontrolné nedostatky čítali, boli tak povediac zavedení, hej, že Rímskokatolícka cirkev dostane peniaze, aj keď podá žiadosť po termíne. Ja len ako pol vety, že som chcel povedať, že som z toho šalený. Jedni nám hovoria, že sme za cirkev, druhý proti cirkvi. Daj sa s nimi sporiavite. Ďakujem pekne. Pán Gerbos, najprv dovolte, reagujem na tú vašu prvú časť vašej interpelácie, a to je to, že bolo účelo, že boli len cirkevné spoločenstva, boli tam aj tri športové kluby vybrané. Jasné, bolo ich celkovo asi možno 40-50, bol som sám na úrade, ešte stále som sám do útorka na úrade, čiže vybral som teda, vyberujeme to, zvolal som si cirkev, zvolal som si nejaké tri športové kluby. Žiadnu tendenciu v tom nevidíte, prosím. Ďakujem, ani nevidíme. Jasne, prepáčte, som vystupivší z cirkvi, ale to neznamená, že som proti všetkým cirkvám, a teraz pôjdem proti nich ako pes. Nie, to určite nie. A čo sa týka tej, napríklad ma zaráža to, hoci máte na to legitímne právo, lebo táto správa je z roku 2015, čiže to už len sumár, čiže toto už bolo predmetom rokovania mestského zastupiteľstva, to správa o dotáciách, ale napriek tomu ja som vytkol len tie nedostatky, ktoré som mal k dispozícii z poskytnutých materiálov, čiže ozaj tam boli porušenia toho VZN v tom neskoršom požiadaní o dotáciu a konštatoval som z toho, že mali tú dotáciu dostať, alebo teda žiadali o ňu, o tú dotáciu. A keď už komisia sa rozhodla, že im nedá, to už išlo teda mimo mňa, že tú dotáciu nedostali. Alebo neviem, či som správne odpovedal, alebo pochopil vašu otázku. Áno. Tá žiadosť bola podaná po termíne, čiže po 15. októbri. A všetci subjekty, ktoré podali po tomto termíne, nedostali dotáciu. Je to v poriadku. Lenže vy ste tej správe tvrdili, že dostali napriek tomu, že podali po termíne, dostali dotáciu. Viem okrem iného, že aj Červený kríž dal po a áno, dostal dotáciu. Áno, ale to nie je pravda, pretože tá dotácia bola úplne z iných. Vôbec nebolo predmetom rokovaní na komisiách a tak ďalej. To bolo z nejakého iného balíka. Toto je pre mňa nejaká nová informácia, prepáčte, neviem sa momentálne tomu vyjadriť. Dobre, takže sa zorientujeme. Jasne, ja. Áno. Takže potom poprosím správne to dať do... Pozrieť sa na to, pán Gerbos, určite ja budem na to reagovať. Ďakujem pekne. Ešte k bodu 3. Môžeme návrh na uznesenie, prosím. Ako návrhová komisia, či ako... Tak, no sa pýtam, že či už je návrh na uznesenie ako... A, no, tak to som nevedel, pardon. Som nehovoril. Áno, takto, vidíme, že dosť sú tu také ostré výhrady voči práci hlavného kontrolora. Ja mám iba
také dve pripomienky, pretože ja to tak vnímam a tak ono aj je, že tá trojka je to zhrnutie akési celoročnej práce kontrolóra, všetky kontroly, ktoré sa vykonali a je z toho urobený nejaký prierez, sumár s konštatovaním toho, čo už odznelo. Ako? Tak. No, ja len chcem, aby si v budúcnosti venoval zvýšenú pozornosť prijímaným opatreniam, pretože niektoré majú taký formálny charakter a oni strácajú potom zmysel a efekt, že konštatuje sa, že je porušený zákon, no tak treba dodržiavať zákon. Čiže hlavne tam, kde sa porušuje finančná disciplína, alebo tam, kde došlo ku škode, tam treba ísť aj do tej hĺbšej zodpovednosti a v rámci prijímaných opatrení, aby si takto do budúcna postupoval. Keď sú nedostatočné, je to tvoja kompetencia, ty ich upravíš a dáš na takú mieru, hovorím, aby tá kontrola mala zmysel. To je prvá poznámka. Druhá poznámka, už aj teraz tu v rozprave sme sa nezjednotili na tom, že čo malo byť, nemalo byť kontrolované minule pri tých dotáciách, keď bolo zúčtované takisto. A ty máš svoje videnie, svoj pohľad, že čo je tvoja povinnosť a právo. Ja navrhujem, aby boli spracované nové pravidlá kontrolnej činnosti v kontexte legislatívnych zmien, ktoré nastali a na ktoré aj poukazuješ. Čiže v tomto smere ja predložím návrh, aby si do budúceho zastupiteľstva takéto pravidlá kontrolnej činnosti vypracoval, mestské zastupiteľstvo ich schváli, kde by sa jasne definovalo, čo je tvojim poslaním, čo kontroluje pri tých nešťastných dotáciách úrad, čo kontroluješ ty, a aby potom nevznikali také polemiky, respektíve názorová taká nejednotnosť, že toto môžem, toto nemôžem, toto som povinný a toto nie, aby tie kolízie, ktoré potom z toho vznikajú, boli čo najmenšie. Čiže dávam takýto návrh na uznesenie. A prosím hlavného pána predsedu komisie, aby môj návrh bol prečítaný. Ďakujem. Dovolte, ešte budem reagovať. Áno. Ako polemiky sú na mieste, preto sme sa tu zišli, ale ja sa voľte ostro vyhradím voči... No, zišli sme sa preto, že musíme, no. Jasné. Ostro sa vyhradím voči vášmu tvrdeniu, že bola vážna výhrada voči mojej práci. To môže mať subjektívny pocit. To beriem. A čo sa týka vášho pohľadu na to, že ja posudzujem moju prácu alebo postupujem mojej práci podľa môjho pohľadu, absolútne nie je to v súlade s zákonom a takisto nevidím dôvod na to urobiť nejakú smernicu, keď to všetko upravuje zákon. Ďakujem. Ďakujem pekne. Áno. Dôvod, to je tvoja vec, hej, a uvedom si konečne, že si kontrolný orgán mestského zastupiteľstva a že máš postupovať podľa úloh a podľa uznesení, ktoré ti mestské zastupiteľstvo dáva. A keď si taký šampión, hej, nechcel som to tu vyťahovať, ale by som prosil, aby si takýchto komentárov, jak si kontroloval dotácie a v bode 4 hovoríš športový klub Skóre, a tu citujem, mám silné podozrenie, no nemám dostatočné silné právne vedomosti, že sa jedná o pokus o podvod. A takúto štilizáciu ty ako hlavný kontrolór nemáš čo do svojho zápisu dávať a zverejňovať, pretože buď zistím porušenie, som o tom presvedčený a plním si zákonnú povinnosť, že dávam orgánom činným v trestnom konaní, a všetky ostatné svoje domienky, ktoré máš, tak si ich nechaj pre seba. Toľko. Áno, ďakujem pekne. Už som to aj urobil, pán poslanec, dal som trestné oznámenie, čiže je to v štádiu riešenia. Ďakujem pekne. Už môže navrhovať komisia teda, nech sa páči. Takže bod číslo 3. Správa o výsledkoch kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2015. Najprv prečítam poslanecký návrh poslanca doktora Lušíka. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo ukladá hlavnému kontrolórovi vypracovať pravidlá kontrolnej činnosti v kontexte legislatívnych zmien. Termín najbližšie zastupiteľstvo. Počuli sme návrh. Hlasujeme o návrhu.
schválený. Teraz hlavný text. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2015. Hlasujeme, prosím. Áno, ďakujeme pekne. Materiál číslo 4. Nech sa páči. Správa o výsledkoch kontrolnej činnosti k 18.2.2016. Pripomienky z rady. Pán kontrolór môže teda zreprodukovať. Ja na základe výstupov z rady som doplnil teda moju správu o akúsi sumarizácie výsledkov, ktoré ste dostali ako na tom samostatnom liste. Takže bolo to len sumár tých jednotlivých sum, ktoré mesto stál ten spor, teda v úvodzovkách ten spor s Birošom. Pani Galandová. Ja by som sa chcela spýtať, v tej správe vždy, pán kontrolór, uvádzate návrhy zmluv, ktoré ste nejakým spôsobom pripomienkovali a nie je mi jasné, že prečo niektoré beriete na vedomie a niektoré odporúčate podpísať. Tak neviem, že či kvôli sume, ale je to také rôznorodé a ako keby, no, vysvetlite, prosím. Ono to nie je novinka, to je už teda od prvého môjho pôsobenia na Mestskom úrade kontrolóra, kde po prvom zasadnutí už je vedenia mesta, ktoré býva pravidelne v pondelok, som sa vyhradil voči tomu, že by som mal teda rešpektovať to úvodzovka kolečko, koliesko po slovensky, pretože to zavezuje kontrolóra, primátora, zástupca primátora a dotknutej osoby, ktorá predkladá ten návrh k tomu, aby sa vyjadrili, respektive podporili, odporúčili a neodporúčili ten podpis. Ak by som to teda urobil ja a odporúčal, neodporúčil, tým by som de facto urobil predbežnú finančnú kontrolu. Ja mám robiť následnú finančnú kontrolu. Včera sme to na rade rozoberali s pánom doktorom Aľušikom, ktorý tvrdil, že bolo to prijaté uznesením. Dneska sme o tom diskutovali a mám pocit, že uznesením to nebolo prijaté, čiže bolo to len akési nariadenie úradu, mestského úradu a toto ma nemôže niečo takému zaviazať, pretože ja sa jednám, teda riadím podľa zákona 369, robím teda následnú finančnú kontrolu. Áno, ďakujem pekne. Pred rokmi ja si na to úplne presne spomínam. Asi myslím, že sa nestalo nič ako zlé. Možno zatiaľ dúfam, že teda som zaviedol ja toto ako spomínané kolečko či koliesko. Práve z tých dôvodov teda, aby sme sa vyvarovali a teda preventívne všetci tí, ktorí sú teda zainteresovaní na príslušnej zmluve, alebo teda pri tých nejakých dôležitých veciach, aby sa teda každý, kto je kompetentný k tomu, vyjadril. Vrátane teda kontrolóra, ak je to nedobre, nedaj Bože, protizákonné, takéto uznesenie sme nenašli, takže je to v poriadku. Pán Nito Daková. Ďakujem za slovo. Správe o výsledkoch kontrolnej činnosti. Uznesenie 29/2015 nesplnené. Čiže Mestské zastupiteľstvo Snine berie na vedomie informatívnu správu k riešeniu situácie na sídlisku 1 a 2 za rok 2014 a ukladá Mestskému úradu predložiť návrh výstavby nízkoprahových bytov v súvislosti s riešením revitalizácie sídliska 1. Nové skutočnosti stále nezrealizované, čiže bez zmeny. Čiže nám tu chýbajú opatrenia, alebo vysvetlite mi, prosím, pretože viem, že nízkoprahové byty by pomohli mnohým rodinám, ako aj osamelým občanom. Ďakujem. Pani Galandová. Ja ešte raz k tomu, čo som sa pýtala. Tak potom, lebo ja viem, že je zmena zákona od nového roku a viem, že hlavný kontrolór už kontroluje zmluvy len následnou kontrolou. A tak potom prečo nám tu vôbec dávate ten prehľad, keď aj tak niektoré odporúčate podpísať, tak potom to mi je, tak jasne. Potom tam nedávate a naopak zahrňte do toho, do tej správy do budúcna prehľad takých zmluv, ktoré následne ste skontrolovali a sa vám zdajú v niečom nevýhodné. Jasne. Ako informáciu pre nás, lebo takto
Veď my si zmluvy pozeráme, študujeme na internete a jednoducho tá informácia, že niektoré vezmete na vedomie a niektoré odporúčite podpísať, je zbytočná. Ja sa ospravedlňujem, možno som neodpovedal úplne na tú vašu otázku, je to moja chyba, prepáčte. Vysvetlil som teda dôvod, prečo niektoré podpisy, niektoré nie, ale aký si filter, prečo, kedy sa rozhodnem, či odporúčim alebo vezmem na vedomie, je ani nie podľa sumy, ale podľa obsiahlosti alebo náročnosti danej problematiky, ktorú, ak si pozrieš, to je jednoduchá záležitosť, tak to odporúčim na podpísanie. Ak to niečo vážnejšie, kedy musím skúmať povedzme iné súvislosti a na to nemám bohužiaľ čas, tak formálne odsúhlasím to, že som zobral na vedomie. A ak... Ja som s tým stotožnený. Jasne, ja to nechcem opakovať ešte raz, ale pred rokmi sme to zaviedli predovšetkým kvôli otvorenosti, transparentnosti a vôbec nie kvôli alibizmu. Ja sa rovnako budem pýtať aj do budúcna pri závažných teda zmluvách v tú chvíľu, aký má názor kontrolór pod dojmom teda informácií, ktoré v danú chvíľu sú. A nechcem hovoriť, ale úplný alibizmus v tom majú jednotlivé ministerstva, pretože pri podpise každej zmluvy o pridelení nenávratných finančných prostriedkov je napísané, že áno, všetko je v poriadku, úrad pre verejné obstaranie ministerstva prekontrolovali úplne všetko, ale s drobným je napísané, že ak by náhodou v budúcnosti čosi, aj tak ste zodpovední vy. Veľmi teda to napadáme cez Združenie miest a obcí, pretože naozaj je to zo strany teda týchto vrcholných inštitúcií alibistické. Pán inžinier Regec. Ďakujem pekne za slovo. Otázka nie na pána kontrolóra, ale na teba, pán primátor. Je tu správa číslo 15, kontrola plnenia poplatkov za komunálny odpad. Je tu pomerne vysoká suma za celkové nedoplatky a to je celková suma 229 tisíc eur, kde 183 tisíc zaokrúhlenie je fyzické osoby a 46 tisíc sú osoby právnické. Tu na záver, ešte skôr dám otázku, na záver je napísané, že na základe vyššie uvedených kontrolných zistení konštatujem, že kontrolovaný subjekt až na vytknuté nedostatky nakladá s finančnými prostriedkami na položky komunálny odpad a drobný stavebný odpad efektívne a išiel v súlade so správnymi normami a zabezpečil vymožiteľnosť neuhľadaných pohľadávok a tak ďalej a tak ďalej. No, poprvé, podľa môjho názoru, mňa by zaujímalo, že ako sme sa mohli dopracovať k takto obrovskej sume 229 tisíc eur za nezaplatených za komunálny odpad, ako naozaj ma napadá, že tí, čo sú slušní, platia, tí, čo sú neslušní, sa majú lepšie, ak tí neslušní, vlastne ak tí slušní, nemusia platiť, poprvé. Po druhé, ak sú to nevymožiteľné pohľadávky, čo mi pravdepodobne budete chcieť povedať, tak prečo ich neodpíšeme, prečo nespracujeme zoznam nevymožiteľných pohľadávok z tejto sumy 229 tisíc eur a nezrobíme nejakú reálnu sumu, ktorá je ešte vymožiteľná. Ďakujem, to je všetko. Pekne. Pani vedúca, aby to bolo rýchlejšie. Môžem odpovedať. Začnem od konca, prečo neodpíšeme na zastupiteľstve, ktoré bolo posledné, sme dávali na odpis tie, ktoré sa zo zákona dali. Je rozdielny postup odpisu daňových a nedaňových pohľadávok, čiže pri daňových my môžeme odpísať len tie pohľadávky, ktoré sú, keď daňový subjekt alebo ten poplatník už neexistuje, ukončil činnosť, bol vymazaný z registra, to sme urobili. Žiaľ, takých prípadov nie je veľa. Pohľadávky nám vstúpajú hlavne u fyzických osôb, ktoré sú dlhodobo v zahraničí, neoznámia mestu, že sú preč, nedodajú nám potrebné podklady, bývajú tam niekedy aj 10 rokov, my ich stále vedieme na trvalých pobytoch, prechodných pobytoch. Vstúpli nám z titulu toho, že boli zrušené výnimky za 5., 6. člena a ďalších, kedy bolo napadnuté VZN prokurátorom v Prešove, potom sa to stalo na základe toho táto úľava diskriminačná, preto sme ju zrušili z VZN. Väčšinou sú to rómske rodiny, ktoré majú naozaj veľa členov a neplatia. U niektorých sa snažíme tieto sumy vymáhať nejakým splátkovým kalendárom.
Čo sa týka vymáhania odpadu, tých pohľadávok, tak každý rok sa robia, najprv sa robia upomienky, potom idú daňové exekučné výzvy, takisto aj na daniach z nehnuteľnosti, ako aj na odpade. Mám tu nejaký prehľad, koľko sme toho urobili za minulý rok. Tak čo sa týka fyzických osôb u odpadu, úhrady na základe výziev a exekúcií za rok 2015 bolo za 55 tisíc. Upomienok išlo 1892 len za dlžnú sumu, ktorá bola v roku 2015. 626 prípadov bolo cez exekučné konania. U právnických osôb u 116 prípadov išli len upomienky za rok 2015. Exekučné konanie bolo začaté v 126 prípadoch za sumu 62 tisíc. Úhrady na základy týchto výziev a exekúcií boli u právnických osôb 12 793. Niektoré dobiehajú ešte stále a každý rok vymáhame pohľadávky cez, aj cez exekúcie, aj snažíme sa požiadať o súčinnosti banky, tie sú povinné nám udať, či má ten daňový subjekt u nich účet alebo nemá, aby sme nepísali, neposielali exekúcie do všetkých bank, je ich dosť, stojí to peniaze, takže najprv zistujeme, kde tie subjekty majú vedené účty, či majú, či nemajú, vstupujeme do konania aj so sociálnou poisťovnou, takisto žiadame o súčinnosti. Proste robíme tie kroky, ktoré v rámci našich možností sú možné. Niečo sa podarí mimo, niečo sa naozaj nepodarí a čo môžeme, tak sa vymáha po 5 eur, po 3 eurá, ale prakticky tie rozhodnutia sú vyexpedované na každého poplatníka v meste, lebo stretla som sa aj s názorom, že niektorí nemajú, neplatia, má každý, kto má trvalý alebo prechodný pobyt. No a v tomto čase, začiatkom roka, akurát podpisujeme rozhodnutia a idú zase. A chcela by som týmto apelovať aj na občanov, aby si plnili tú svoju povinnosť, kedy majú zaplatiť v splátkach, aby sme neboli potom nútení vyrubovať pokuty, ako je to uvedené tam v opatreniach, doteraz sme to nerobili. Takisto sme nerobili úrok z omeškania. Minimálna sadzba je buď štvornásobok základnej sadzby ako uvedenej Európskou centrálnou bankou, tá je momentálne 0,05%. My môžeme napočítať štvornásobok tejto sadzby, ak je nižšia ako 15%, tak 15% je úrok z omeškania krát počet dní krát suma, takže u niekoho to naozaj nebudú malé peniaze. A sú na to uvedené v rozhodnutiach dátum splátok, aby sa to dalo riešiť postupne. Ďakujem pekne. Ešte ak dovolíte, ja ešte doplním vedúca oddelenia finančného, pozabudla, že dosť veľkú skupinu neplatičov v tomto smere tvoria aj občania, ktorí majú prihlásený trvalý pobyt mesto Snina, cca ich 300 už na úrade. Už skutočnosť sama, že sú prihlásení na meste Snina, poplatok je im vyrúbený, ale predznamenáva, že ide o nemajetných občanov a tam akákoľvek forma exekúcie a vymáhania je nepoužiteľná alebo zbytočná, takže bohužiaľ. Áno. Pán doktor Ališik. Ja ešte chcem poprosiť hlavného kontrolóra, keď robíš kontrolu uznesení, tak aby si do svojej kontroly zahrnul všetky uznesenia. Všetky uznesenia, ktoré mestské zastupiteľstvo schváli, čiže aj tie uznesenia, kde sú schválené odpredaje, aby si skontroloval, či toto, čo bolo schválené mestským zastupiteľstvom, či toto bolo takouto istou mierou premietnuté do kúpnych zmluv, pretože teraz v tomto prehľade vôbec tieto uznesenia nie sú. A podľa všetkého máš plniť, kontrolovať všetky uznesenia. Skonštatuješ splnenie, nesplnené v súlade s prijatým uznesením, to je všetko. Áno, ďakujeme. Môže návrhová komisia prečítať návrh, nech sa páči. Ideme hlasovať o bode číslo 4. Správa o výsledkoch kontrolnej činnosti ku 18. februáru 2016, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine berie na vedomie správu o výsledkoch kontrolnej činnosti ku dňu 18. februáru 2016.
ďakujem. Materiál číslo 5, všeobecné záväzné nariadenie o určení miesta, času zápisu detí do základných škôl od budúceho roku. Treba to doplniť, pani vedúca, všetko je tak, ako je zo zákona. Pani Reáková. Len to, čo som aj povedala včera na Mestskej rade, pretože je to nové všeobecné záväzné nariadenie, ktorého vypracovanie vyplynulo zo zmeny zákona 188/2015. Myslím si, že školská verejnosť, školy ako také majú tú povinnosť, takisto zákonní zástupcovia majú povinnosť vyplývajúcu pri zápise dieťaťa do prvého ročníka. Boli s tým aj mediálne oboznámení a toto VZN, jeho návrh aj príslušnou komisiou školskou, ale aj v Mestskej školskej rade bol schválený. Ďakujem. Ďakujem. Môžeme prečítať návrh, áno. Áno, pristúpime k hlasovaniu o bode 5. Všeobecne záväzné nariadenie mesta Snina, číslo /2016 o určení miesta a času zápisu detí na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách zriadovateľskej pôsobnosti mesta Snina. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snina schváľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Snina číslo /2016 o určení miesta a času zápisu detí na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách zriadovateľskej pôsobnosti mesta Snina. Ďakujem. Hlasujeme. Áno, prijaté. Ďakujem pekne. Deti sa môžu zapisovať. Škôl máme dosť. Materiál číslo 6. Trošku sme to načali pri programe, takže áno, pán Regec. Ďakujem za slovo. Nechcem hovoriť o tom, že materiál nebol na finančnej komisii prerokovaný, lebo asi zbytočné, rokovací poriadok je funkčný vtedy, keď má byť funkčný a keď nemusí byť funkčný. Môžem, sa chceme ospravedlniť, ale je to kvôli teda tomu, tej požiadavke, ja som to hovoril v úvode, Slovenského futbalového zväzu, keď nás požiadali, aby do 15. marca sme teda vyslovili súhlas teda a zdokumentovali teda, či máme prostriedky. Pardon, že som do toho vstúpil. Pohode. Ja stále chcem apelovať na poslancov s tým, že schválením úpravy tohto rozpočtu sa dopracujeme ku stavu, že budeme mať nedostatok finančných prostriedkov na investičné aktivity, ktoré sme si schválili v decembri ako plán, ako ročný rozpočet mesta na rok 2016. Neviem, či ste hluchí, či ste slepí, či ste ovplyvňovaní, je to vaše rozhodnutie. Ja odmietam tento rozpočet podporiť. Odmietam participovať na tom, že nebudeme mať finančné prostriedky na miestne komunikácie, rekonštrukciu a na miestne chodníky. Toto je moje stanovisko a som rád, že to vysielam až po voľbách, lebo vy ste si mi z titulu volieb. Ja to hovorím úprimne, tak toto cítim a ja už nechcem zažívať to, že ma odchytávajú starší ľudia zo sídliska 2 a mi hovoria, že nie sme schopní urobiť chodníky. Dokonca niektorí mi hovoria, že ale mesto podalo, že vy nechcete dať peniaze, páni poslanci. Mesto by aj chcelo. Tak nahlas hovorím, odmietam participovať na takejto aktivite, ako je ihrisko. Choďte sa spýtať ľudí, či sú ihrisko, alebo či sú chodníky. Viete, ako dostanete odpoveď? Nepôjdete sa spýtať, alebo sa bojíte tejto odpovede. Robte, ako uznáte za vhodné. Ja sa tohto odmietam zúčastniť. Ďakujem. Ďakujem, inžinier Čop. Ja možno budem trošku zoširšia. Keď som sa pýtal, že keď sa schvaľovalo tento investičný zámer, lebo to ešte sa schvaľovalo v minulom volebnom období, takže bolo povedané, že vlastne umelé ihrisko bude vystavené, že 100 000, 100 000, 100 000. To znamená 100 000 futbalový zväz, 100 000 Vucka, 100 000 mesto. Zmenilo sa to tým, že vlastne my musíme dávať 250 000 z dôvodu toho, že UEFA má požiadavku na určité štandard, určité rozmery. Bol schválený, že, alebo je jasné, že bol schválený, lebo tam aj patrí to umelé ihrisko na futbalový štadión. Len s tým, že keď sa to premeralo, tak sa zistilo, že sa musia zrobiť ešte ďalšie investičné, alebo budú ďalšie investičné náklady. Mali sme k tomu pracovné stretnutie
A ja som už tedy povedal, a teraz to poviem nahlas, že tieto náklady naše sa navýšia o ďalších, ja predpokladám 100 až 150 tisíc. To znamená, že nie 250 tisíc našich, ale 350 až 400 tisíc. S tým, že treba tiež nahlas povedať, že vlastne tých 100 tisíc, čo máme od Vúcky, sú reálne len od Vúcky 100 tisíc, pretože UEFA musíme ešte dať iné peniaze, skoro 100 tisíc, je tam rozdiel asi 2 tisíc, lebo 98 tisíc, takže to sú ďalšie peniaze, ktoré, ani ich nepočítajme, že sme ich mali. Prečo je to tak, ja neviem, ale vieme a sledujeme, že čo sa deje kolo FIFA, UEFA, jak zatvárajú vrcholných predstaviteľov. A nechcem, že či to smeruje k tomu, či nie, ale sú niektoré mesta, ktoré iné veci od Slovenského futbalového zväzu odmietli, lebo je to spojené s určitými vecmi, ktoré sú nekalé a ja ich takisto odmietam. Takže preto prišla aj rozpráva na tom pracovnom stretnutí, že skúsme sa pozrieť na iné vec, investičnú akciu, respektíve športovisko, ktoré snine tiež dole roky chýba, a to je umelá ľadová plocha. Aj pred mesiacom, keď bola troška tuhšia zima, tak sme to mohli všetci sledovať, ktorí chceli, že tam, kde sa urobil ľad, bolo neskutočná návštevnosť detí, stále to tam bolo živé, stále sa tam hralo a toto nám snine chybuje. Takže z môjho pohľadu, hoci je tu požiadavka, že futbalový zväz chce do 15. marca vyjadrenie, mohli sme mať ďalšie pracovné stretnutie, kde mohol byť prizvaný aj projektant, ktorý možno už ďalšie veci alebo pracoval na tom, alebo má aspoň predbežný hrubý rozpočet, že koľko by bolo ďalšie náklady na výstavbu tohto umelého ihriska a kde by sme sa mohli naozaj seriózne rozhodnúť, že do čoho ideme. Pretože jasné, treba vsnine aj chodníky, aj to ja som zastanca, ale keď zas na druhej strane máme informácie, že aké sú vlastné úvery, ako je mesto úverovo slabo zaťažené, myslím si, že vedeli by sme zvládnuť, ja neviem, to by trebalo rozpočítať, všetko dať na papier, ale aj jednu akciu, ja som skôr naozaj za tú ľadovú plochu, pretože to bude slúžiť širšej verejnosti, väčšiemu počtu detí, pretože ihrisko s umelou trávou, ja som za. Ale pri takýchto nákladoch nie som za a bude to slúžiť užšej skupine ľudí. Toto musíme brať do úvahy. Takže apelujem takisto, že do 15. marca sa dá ešte stretnúť. Dá sa stretnúť. Koľko raz sme sa stretli z dňa na deň, len sme si tie určité veci nevydiskutovali. A mohli sme. Mohli sme sa stretnúť. Ja by som išiel na toto stretnutie, prišiel jedine, že by som bol odcestovaný preč. Takže takisto apelujem, skúsme sa nad tým vážne zamyslieť, lebo vám ja s plnou vážnosťou hovorím, že to nebude 250 tisíc len našich peňazí. To bude oveľa viacej. A pokiaľ to tam začneme robiť, už viete, že to neprestaneme. Už to budeme dokončovať. A na iné akcie to neurobíme. Toto ja apelujem, aby sme sa nad tým vážne zamysleli a do 15. marca je ešte čas sa stretnúť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Môžem sa aj ja prihlásiť? Tak, fajn, ďakujem. Treba nám samozrejme chodníky, všetko. Tak, ako sme v úvode hovorili. Mnohé veci máme, napriek tomu, že som slúbil, že to nebudem hovoriť, ale bola pani Mihaliková aj pán doktor Padovčík do obedu, keď ma navštívili páni ako sú agentúra, tak, pretože je možnosť zberných dvorov, takže ja som im všetko povedal o odpade, že čo všetko máme a tak, no tak sa pozerali teda, že to môžu, tu hovoria, že ste takí ako nič tu nie je, a tak vám môžu zavidieť tí na západnom Slovensku, pretože tam toto nie je. No tak som hovoril, že pánové, keď ste mohli počkať do jedna, keď ste to prišli povedať sem, že ako, že jak. No ale to je, tak no, nebol som si to... Jasne, ale o všetkom, čo sa udialo, samozrejme, že nikdy tu nebude urobené všetko a toto, čo hovoríme, chodníky, cesty sú naozaj mnohé v katastrofálnom stave, aj kvôli tomu, čo som hovoril, teda, že sa udievali mnohé investičné akcie pri pokladaní teda tých podzemných rozvodov o odpadoch v okrajových častiach, o rekonštrukciách elektriky, najnovšie teda aj o tých optických kábloch. Takže všetko nám treba, ale si myslím, že najviac, čo nám treba teraz aj v budúcnosti, je dostatok detí a najlepšie zdravých.
Takže tie športoviska sú naozaj nevyhnutné. Ja sa veľmi prihováram teda ku ľadovej ploche, pretože pri týchto klimatických podmienkach deti sa veľmi pravdepodobne nenaučia korčuľovať, pretože nemajú šancu, keď zamrzne raz za zimu 2 dni. Rovnako ako nemajú šancu sa naučiť plávať. Čítal som pekný článok asi predvčerom od s prezidentkou alebo rozhovor s prezidentkou plaveckej asociácie, či neviem, čo to je, aký je katastrofický stav, pretože sa eviduje len to, koľko sa ľudí utopí, ale koľko vedia plávať sa neviduje. Takže v Snine je nevyhnutná plávareň, nevyhnutné klzisko a ja si myslím, že nevyhnutná aj umelá tráva, pretože je tu podmienka, už asi 3 roky to si opakujeme, teda, že pri takomto rozsahu a počte mládežnických kategórií, to pán doktor vie povedať úplne presne, je podmienka, že ak chceme hrať prvú ligu starších žiakov, druhú ligu mladších dorastencov a tak ďalej, vy, čo chodíte na futbal, viete, je tá umelá tráva nevyhnutná, pretože ináč nás vyradia z týchto súťaží. No a budeme hrať teda s okolitými dedinami a nevzniknú tu také talenty ako starý Pavol Dyňa, mladší Fero Hans a tak ďalej, až po Ondreja Dudu, ktorý nám robí slavu teda takmer svetovú. Takže myslím si, že všetko treba toto, aby sa tie náklady nenavyšovali, ospravedlňujem sa, ale ja už o tom nebudem hovoriť. Nechcem ja tu byť za záporného hrdinu, ktorý je proti historickým pamiatkám, pretože pri všetkej skromnosti musím povedať, že ak by som to nerobil tak, ako som to robil, aj s tebou, aj s mnohými, čo ste tu, aj s úradom, tak by dnes sme sa nemohli píšiť s národnou kultúrnou pamiatkou, s kaštieľom a rovnako teda by sme nepostupovali ďalej. Takže vôbec ja som absolútne nie za to, aby sme zničili, nedaj Bože, park, aby sme vyrúbali stromy. Len hovorím toto, že teda ak kaštieľ má 200 dneska 16 rokov, no tak to staré ihrisko podľa starých najstarších Sninčanov má tam asi 70. Bol teda tam taký zvyk, že ten štadión tam bol. Teraz je to v stave v takom, akom je. Jeden z dôvodov je toto, že teda tie náklady by sa tam nenavyšovali. Bol som v Považskej Bystrici predvčerom s pánom prezidentom futbalového klubu, aj s manažérom a trénerom, presne na takomto štadióne v Považskej Bystrici, presne na škvarovom ihrisku, ako je toto naše. Presne tam mali 30 cm škvary, ako je na našom, a zmestili sa do plus minus 400 000. Takže preto ma to motivovalo, nie za to, že som spadol na hlavu a chcem zničiť národnú kultúrnu pamiatku, to Bože chráň, ale preto, tak ako hovoríš, aby sa tie financie nenavyšovali, aby sme teda umelú trávu urobili za predpokladu teda, že tých 200 dostaneme, lebo už keď ju neurobíme, teraz už neurobíme nikdy. Vyvíjam aktivitu a pozvem ťa na jedno stretnutie k pojazdným ľadovým plochám. Možno, že ste mohli sám, ale nevadí, lebo ten termín sa dá preložiť. Začal som na Mestskej rade hovoriť o aktivitách o plavárni v rámci prihraničnej spolupráce. Pardon, už skončím, lebo z našich programov darmo všetci politici hovoria, ako tu máme rozvíjať cestovný ruch. V minulom programovacom období ani v tomto na infraštruktúru a na plavareň nie je ani koruna. Snažím sa teda, a včas vám to poviem, ak by bola možnosť z prihraničnej spolupráce s Poľskom alebo s Maďarskom, skôr s Maďarskom, hovoril som vám, že teda prejavili záujem o spoluprácu z mesta Tokaj, kde idú urobiť podobné kúpalisko, ako my máme na rybníkoch, a my by sme možno, že v rámci tej prihraničnej spolupráce, v rámci klasického projektu prihraničnej spolupráce zrkadlového, my máme vonkajší bazén, oni by robili vonkajší bazén v Tokaji, oni majú, respektíve idú mať krytý bazén, lebo vláda im dala peniaze maďarská, a my by sme krytý urobili na našej strane. Sú moje také ako
vízie, včas vás budem o tom informovať. Takže verím tomu, rád by som tomu veril, nie dakde v oblakoch, ale v reáli, že by sme teda vedeli urobiť všetko. Tak, ako si povedal, samozrejme, že sa sťažujeme a sú proti nám petície a všetko možné, ako nemáme peniazy, ale zo všetkých tých problémov sme vyšli a vieme to urobiť tak teda, že čo si vieme aj z úverových prostriedkov urobiť, pretože si to môžeme dovoliť, samozrejme pri možnosti využitia všetkých tých možností, ktoré by ešte mohli byť. Takže vás ubezpečujem, že na všetkom by som robil, nikde by som nezabuchol dvere, aby sme potom neľutovali, teda, že sme boli pritom vtedy, keď sa veci mohli udiať a sme sa nerozhodli správne. Stále je to s rizikom, samozrejme, nič nie je úplne jasné, ale tento predpoklad, že tú polovicu by sme teda na tú travu dostali, je tu. To je všetko. Ospravedlňujem sa, že som zdržal trošku. Pani Galandová. Ja by som sa chcela spýtať, ja som už minulé zastupiteľstvo dávala požiadavku, aby k všetkým dôležitým bodom, ku ktorým zaraďujem aj rozpočet a jeho zmeny, bolo písomné stanovisko pána kontrolora. Ja neviem, že či to nie je možné, alebo ste sa nevedeli vyjadriť k tomu. By som chcela, aby aj do budúcna bolo vždy písomné, aby sme si všetci mohli vopred si stanovisko prečítať a vás, aby som sa nemusela stále ja takto pýtať a vás sem poprosiť, požiadať, aby ste nám dali takisto stanovisko k tomu. Teraz. Ďakujem pekne. Ešte inžinier Čop? Áno. Musím povedať, pán primátor, vieš, lebo to není polovičku. Ja som to pred chvíľou počítal. To není polovičku. To je jedna štvrtina, ktorú dostaneme. Nebudem opakovať tie počty. Ty to presne vieš, že o čom to je, že treba vrátiť. Takže jednu štvrtinu dostaneme. V tej Považskej Bystrici sa s tým vysporiadali presne v takomto istom rozmere. Ale dostaneme len 100 000 od Vúcky. Tie 100 000 UEFA ani neberme, lebo musíme to vrátiť. 100 000 dostaneme len od Vúcky reálnych. Vieme, o čom rozprávame. Je to ten istý projekt, ktorý zastrešuje ten futbalový zväz. Ja som si nevymyslel ani futbalový zväz, ani UEFA. Jasné. Tak ten istý projekt sa zrealizoval v Považskej Bystrici. Škoda, že sme ťa nezobrali. Naozaj to veľmi pekné. Do 400 000, aj s tým, čo hovorí, s vysúťaženou trávou od UEFA, ubezpečili nás presne. Veď ja som tým zastupcom UEFA hovoril, že veď vy nám dajte tých 100 000, veď rázne možno. To nie, to mne... Ale to tebe, to pár, čiže to na ten úkaz, aha. No, tak vysporiadali sa s tým tak, a ten prezident, či ja neviem, kto to bol, ale funkcionár Západoslovenského futbalového zväzu, ale teda funkcionár aj v tej Považskej Bystrici, hovoril, že je dobré, že je tá tráva vysúťažená od toho UEFA, lebo je istota, že je kvalitná a je tam 8-ročná záruka. Preto to hovorím, no tak ako, neviem, môže to dopadnúť zle. Áno. Ja môžem ešte tu, lebo pán primátor... Čerpol. Ja len, že by... Veď ja mám medzi futbalistami tiež veľa priateľov, kamarátov. A ja viem, že toto, čo teraz budú počuť, že nebudú na mňa dobre pozerať. Futbal je pre mňa naozaj jednička. Ale ja sa teraz rozhodujem o investície mestské. A tu musí byť kamarátstvo, priateľstvo preč, lebo ja sa chcem rozhodnúť zodpovedne. Pretože i na tom starom ihrisku, pýtam sa, neni tu vedúca výstavby, bol niekto odkrokovať, že ako to tam vychádza, či tiež nebudeme musieť brať z valu? Podľa môjho toho budeme musieť brať z valu. Či nebudeme musieť robiť oporný múr po Priciroche a ďalšie náklady. Presne toto, čo je pri futbalovom štadióne. Hoci by sme tam robili. Toto nemáme informáciu, preto prosím a žiadam, do 15. marca máme čas. Všetky tieto veci by sme si mali vydiskutovať, aby sme vedeli reálne, do čoho ideme. Nie, že teraz schválime, dávame do toho len 250 000 a nakoniec to bude 400 000, či by sme robili hore na sídlisku, či tu. Toto je, o tom ja hovorím, o zodpovednom rozhodnutí. Ďakujem pekne. Veľmi súhlasím v tom, že teda sa treba zodpovedne rozhodnúť v danú chvíľu, lebo táto chvíľa sa už nevráti. Môže to byť úplne v pohode. My vieme zvolať zastupiteľstvo 14. marca. Možno, že vieme
napísať na futbalový zväz, že vyjadríme sa do 20. Možno, že sa nič nestane. Berem teda, že presvedčme sa všetci, aby sme s čistým svedomím a hlavne so zdravým rozumom k veci pristúpili, ale ja by som sa prihovoril, aby sme si nezabuchli dvere, lebo bola by to škoda. Ďakujem. Pán Ulošin. Prepáčte, ja zareagujem na pani Galandovú, pretože asi bolo malo zreteľné počuť to, že chcem, aby som odpovedal hneď. Pani Galandová, ja som v žiadnom prípade neodignoroval tú vašu poznámku z posledného zastupiteľstva a prečítam vám zápis porady z 8.2. úloha číslo 4/16. Všetky dôležité materiály, ktoré majú byť predmetom schváľovania mestským zastupiteľstvom, ponuky, úvery, kontokorenty, schváľovanie zámeru, zmeny, rozpočet a tak ďalej, postupy hlavnému kontrolu, aby mal možnosť sa k ním vyjadriť. A teraz k meritu tohto vyjadrenia. Vedel som, že sa ide schváľovať zmena rozpočtu. Je to jeden z závažných materiálov, ktorým sa idete rozhodovať a vyjadrovať sa k ním. Ja som si však, už to bolo spomenuté pánom inžinierom Regecom, naštudoval rokovací poriad mestského zastupiteľstva a práve kvôli paragrafu 3 a odseku 11 som materiál ako moje stanovisko nepripravil, pretože som predpokladal, že tento bod nebude prerokovaný, pretože je to v rozpore s rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva. Dobre, ďakujem pekne. Lebo, prepáčte, doplním, áno. Lebo že materiál, ktorý nebol prerokovaný príslušnej komisii, nemôže byť predložený na rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. No, výnimky sú furt výnimky, lebo všetko sa dá. Ale aby sme, naozaj ja sa tiež totožňujem, veľmi teda aj s názorom pána inžiniera Regeca, pretože nikto nie sme proti futbalu, ale teda treba zvážiť veci rovnako, ako to hovorí pán inžinier Čo, pretože tiež by bol veľmi rád, keby teda bola tá umelá tráva teda pre tých žiakov a dorastencov. Pravda je toto teda, že ak nemáme porušovať rokovacie poriadky, malo by to takto byť, aby veci boli predrokované, ale teda je tu ten termín toho 15. Preto doporučujem, keď sa vyjadri ešte pán Vološín, aby sme si dali prestávku a hlasovali po prestávke. Nech sa páči. Ja ďakujem za slovo. Ja len chcem sa pripovedať ku kolegovi. Ja nemám tiež ako dôvod, aby taká umelá tráva v Snine bola. Už dávno mala byť. A jak ste spomínali, je to dobre, keď sa bude športovať a neviem čo. Som za racionálne riešenie tohto problému, aby sme sa naozaj nedostali do situácie, že sa budeme hanbiť za svoje rozhodnutia. Preto som tiež za to, aby sme to prerokovali a takže to do toho 15. Ďakujem pekne. Takže dokončíme diskusiu a nech sa páči pán doktor Regeči, ako áno. Ja len krátku poznámku, keď snáď do vysvetlenie k tomu financovaniu z futbalového zväzu, po niektorých kolegovia v tom nemám, aj pritom sa aj ja celkom v tom nemám jasno. Vieme, že dostali by sme 100 000, ale teraz otázka je, ako to je s tým spätným refinancovaním alebo sponzorským, v akej výške je, či sme povinni to vrátiť, alebo ako to je. Jasne, takže možno, že by sme sa priklonili k tomu teda, aby to zastupiteľstvo predsa bolo možno, že ešte od toho 15. Respektíve sa opýtame futbalového zväzu, že či trvajú na tom, že to musí byť 15. Ak, tak dovtedy by sme to zabsolovali, lebo práve v tej Považskej Bystrici pán prezident futbalového klubu sa tak detailnejšie teda zaoberal pri tej diskusii aj s tým financovaním a s tým spolufinancovaním, tak možno, že by bolo dobre, keby sa to oddiskutovalo. Neviem ja to tak presne povedať. Jasne, medzi tým bude priestor aj vo finančnej komisii. Tým nechcem povedať, že dnes by sme to mali stiahnuť zo stola. Preto jednak, že teda sme takmer 2 hodiny, ale možno, že aj by sme sa tak teda občerstvili čerstvým vzduchom a možno, že by sme si to ešte oddiskutovali v rámci prestávky, že ako. Pani magistra Reháková, ešte prosím. Ja veľmi krátko ďakujem za slovo. Vlastne všetko, čo dnes tu preberáme, rozprávame, sme včera, neviem, či hodinu a pol alebo dve, čiste k tejto problematike sme sa ako venovali. A takisto sme sa zhodli, chceme aj plávareň, chceme aj umelú trávu, chceme klzisko. Tiež som povedala to, čo hovorí to pán kolega inžinier Regec, že tie chodníky a komunikácie sú dôležité.
ale beriem, ja som zobrala ten materiál, že neštandardné situácie si žiadajú niekedy aj neštandardné riešenie a chcela som sa opýtať práve, akože, ale už sme si to vydiskutovali, že či nebolo možné, aby vo finančnej komisii bol tento materiál prerokovaný pred zastupiteľstvom, ale už pán inžinier Röges mi dal, prečo nie, odpoveď. A nemyslím, pán kolega Čop, že je to pre úzkú skupinu ľudí. Ja som naklonená tomu. Poviem svoj názor. Pred rokom sme plakali, že zmysleli sme, že tu vypneme svetlo a odídeme z tohto mesta. Ideme ďalej, chvála Bohu, fungujeme a verím. Ja sa, viete, aj v rodine je niekedy ťažšie, ale si človek povie, len nech sme zdraví, peniaze boli, sú aj budú, len my tu nebudeme. A preto ja hovorím, nie je to pre úzkú skupinu, je to aj o tom masovom. Sú tu ľudia, ktorí chodia, keď nie, že chcú si zahrať, ale čo aj venujú sa tomu, či idú do Michaloviec. V regióne máme obce, kde sú takéto plochy a tým, že schválime aj 100 000 peniaze, aj keby sme prepočítali x krát, ja furt beriem pri tom gazdovaní, že 100 000 pre mesto sú tiež krásne peniaze. Takže či sú takéto názory, alebo onaké, hovoríme stále, že tu podľa svojho vedomia a svedomia hlasujeme, nie sme znásilňovaní, rozhodneme sa všetci. Ja viem, ako zahlasujem, ale je to pre mesto, pre Široku, kde je ozaj široká základňa tých futbalistov a športovcov a verím, že pozvihne to bonus mesta aj v živote tom športovom, dokonca aj v regióne tú úroveň sniny. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Galandová. Ďakujem za slovo. Ľuba, vy ste rozprávali v Mestskej rade, ale my tú informáciu ani nemáme. Mestská rada bola včera. V komisiách to nebolo. Pán primátor Mestskú radu dokonca chcel zrušiť. Teraz už návrh stiahol. Čiže tu trošku vidím, že ja neviem, že či tu rozhoduje jeden človek alebo úzka skupina ľudí, ale my sa dozvedáme informácie neskoro. Na webovej stránke, prosím vás, úrad si to zaktualizujte. Dávate tam, máte tam sekciu pripravované zámery, tam sú stariny spred 3 rokov a pripravované zámery nie sú slušne vysvetlené tak, aby sme si aj my mohli prečítať, aj ľudia, lebo jednoducho potom je to tak, že ja si zmyslím zajtra a už budem zase lobovať a lobovať. Chýba, proste to sú také veci, ktoré nemôžu byť s dvoma poslancami preberané. Prečo potom sa robia pracovné rokovania s niektorými a s niektorými nie? Ja mám tiež na to svoj názor a tiež nie som odborník na túto tému, ale proste kde si tu, čo si viazne. A potom sme samozrejme, nechcem povedať, že vydieraní. My sme tiež dávali nejaké návrhy a sme schváľovali vlastne plán investičných akcií na tento rok s výhľadom dokonca. O volebných programoch ani nehovorím, ale a tu sa dostávame zas k tomu, že to, čo je poschváľované, projekčne pripravené, sa nerealizuje. Mňa by nás zaujímalo aj, odkiaľ vlastne tie informácie máte, čo sa týka tých predpokladaných výdavkov, veď mohlo byť k tomu rokovanie, a mohli by sme vedieť viac. Áno, ďakujem pekne. No, takže ja by som veľmi rád teda, aby tie informácie sa mohli šíriť. Ospravedlňujem sa, nestíham to ani možno, že nie tak fyzicky, ale časovo, aby som vás všetky hovoril, lebo fungovalo to kedysi tak, že ste mali kluby nejak ako fungujúce viac, menej, čiže keď sa, čo si povedalo, v ušom kruhu sa to dostalo teda medzi vás všetkých. Teraz nechcem povedať, že to nefunguje, no ale asi nie, keď hovoríte. Ja chcem navrhnúť teda, lebo naozaj nestihnem vás obvolať každého zvlášť. Skúsenosť je taká aj v minulom roku, že teda pár takých pracovných stretnutí som zvolal, potom boli všelijaké komentáre k tomu, že to mimo, ako za zatvorenými dverami, ja neviem čo, prišli ste, neprišli. Možno, že sa dohodneme už do Veľkej noci, možno, že nie. No, ale,
ale môžeme sa dohodnúť na pravidelných stretnutiach. Ja som, snažím sa tu byť v pondelok určite. Do obedu máme pravidelnú, so železnou pravidelnosťou poradu s mestským úradom, hodinu, dve, keď sa dohodneme, že každý pondelok, každý druhý, ako len chcete, po obede, ako vám vyhovuje, o tretej, ja vás tu čakám, prídete a všetko poviem teda, čo sme hovorili na rade, aké sú nové informácie, úplne vítam takúto spoluprácu, ak sa to nedá ináč po teda tých vašich stranických liniách. No, takže návrh odo mňa, každý pondelok, každý druhý, každý prvý mesiaci, každý druhý mesiaci, ako si poviete, keď sa dohodneme, že o tretej vás tu čakám, o druhej, kedy len chcete, môže z toho byť úplná pravidelnosť, aby teda sa nestalo to teda, že informácie sa vám nedostanú, to je za prvé. A toto všetko sme vlastne už povedali, aj toto, že urobím prestávku pred hlasovaním. Pani Galandová, ešte raz. Ešte raz, ja už poslednýkrát tomuto bodu, veď máme predsa systém komisí, komisie fungujú, aj keď majú poradný hlas, teda odporúčací charakter, tak jednoducho majú fungovať. Takže po správnosti by to tak malo byť, že slušne pripravený materiál, odborne a kvalitne, čo s najväčšou vypovedacou schopnosťou, má ísť hoci ktorému z predsedov príslušnej komisie alebo do viacerých komisí. Keď to bude včas v komisiách, tak sa to rozdiskutuje. Potom, keď budú všetky komisie zodpovedné so stanoviskami, potom to ide do zastupiteľstva. A my tu si zvoláme komisiu vždy už až potom, čo sa dozvieme, veď my nedostávame žiadnu informáciu z úradu, že sa niečo pripravuje. A to je zlé. Ja nechcem rokovania za zatvorenými dverami. Kľudne, veď keď je to všetko v poriadku, absolutne. Tak má dokonca, to ísť. Dokonca máme radu, tak? Toto bol jeden z dôvodov, teda, no, že rada... Až keď rada, to prejde radou, ide to do zastupiteľstva. Rada až funguje tak, že skôr ako sa dostane vec do oficiálneho zápisu, už sme na sociálnych sieťach. Takže je to otvorené úplne. Ale nechcel som túto tému. Naozaj som za to, aby sme komunikovali, pretože ináč sa to nedá. Nechcem hovoriť teda, včera pán doktor Paliuček hovoril aj o skúsenostiach pri všetkej úcte ku komisiám. Na komisii je názor rozhodnutie také, na mestskej rade také a v zastupiteľstve úplne iné. Ale však o tomto celé je, že v konečnom dôsledku sa rozhoduje na zastupiteľstve. Tak opakujem ešte raz. Ak inými linkami to nejde, opakujem ešte raz svoj návrh. Každý pondelok, alebo povedzte si, že ako, ale pre mňa najlepšie v pondelok, každý pondelok po obede, kto chce, kedy... Áno, dobre. Ešte ku komisii, pani vedúca povie teda, že ako sme to do komisie dávali, áno? Materiál bol predložený do komisie, síce list prišiel 8., toto je napísané aj v dôvodovej správe, keďže pán primátor bol služobne preč, v piatok som dostala informáciu, že sa má urobiť materiál a v pondelok po porade som ho posielala do finančnej komisie. Takže už pre... Nie, 8. prišiel list a myslím, že 12. bol piatok a potom 15. myslím, že som o týždeň na to som posielala do komisie. No dobre, ja som tiež nemala informáciu, že má spracovať materiál až v piatok, tak. 12. No dobre, takže ešte pán inžinier Kníž, pán doktor Ajlušik a tá prestávka. Ďakujem za slovo, tak vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. My sme včera aj na tej mestskej rade rozprávali o tomto, ako by vlastne, alebo v iných mestách, ako prebiehajú tie rady mestské a koľkokrát sa stretávajú. Určite nie na poslednú chvíľu, my sme hovorili o tomto, že aj v mestskej rade je dvakrát do mesiaca, v iných mestách sa stretávajú a dostávajú aj iné materiály na rokovanie, na prerokovanie, ako my len sa vyjadrujeme k tomuto zastupiteľstvu, ale vlastne čo sa týka aj správy celého majetku mesta, takže ozaj sa to len potvrdzuje, že tie rady sú opodstatnené a na druhej strane, aby dostávali viac informácií. Možno pán primátor si spokojný, ak medzi svojimi úradníkmi povie, že čo sa deje, ale to sa nedostáva potom ozaj k tým poslancom, ktorí vlastne rozhodujú. Preto chcem tretíkrát zopakovať ten návrh, teda aby platili tie stretnutia bez uvalovania. To stretnutie, pán primátor, to nebude efektívne určite. Keď to bude, keď...
Tak každý druhý, každý štvrtý, ja neviem. Alebo ale keď tá rada mestská zasadne dvakrát do mesiaca a budú tam tieto otázky, dobre, tak sa to povedzte, že rada, ja ako, nemám problém. Prenášať sa budú, určite sa budú prenášať, milí poslanci. Ja som rád teda, že máme vôľu rozprávať, pretože tak ako pani Ráková hovorí, treba, aby sme boli zdraví, ale zdraví, aby sme sa vedeli porozumieť. Ja si myslím, že všetko k tomu speje, alebo napriek teda mnohým nedorozumeniam, ktoré patria k veci, myslím si, že v konečnom dôsledku sa porozumieť vieme. Ešte pán doktor Aľušik a už tá prestávka potom. Jasné, že veľmi krátko, z tejto rozpravy, čo tu odznieva, je zrejme, že treba vyriešiť hlavne prioritu investičných akcií, čiže toto si musíme jednoznačne ustáliť, že áno, že či chceme bazén, či chceme ľadovú plochu, či chceme ihriska. Všetko. Všetko chce, áno, ale na to tu my nemáme, pán primátor. A no ja neviem, či nemáme. Tak ešte nie sme tak unavení. Vnímame veci reálne. Ja tiež nie som, ja vyzerám, ale vôbec nie som. Takže ja hovorím vážne, že vážne robím aspoň ja teda všetky predpoklady, tak ako sa mnohé veci udiali, čo sa ospravedlňujem, že to musím povedať ešte raz, že sa tu urobilo toľko vecí a tiež, keby sa to zdalo vtedy na začiatok, že teda, že či sme padli na hlavu. A sa to všetko podarilo, pretože sme využili všetky možnosti, ktoré boli. Možno, že, preto len hovorím teda, že rozpracované by som rád videl všetky tie tri základné veci, o ktorých hovoríš, lebo možno, že by sa aj podarilo. Preto hovorím, že nebral by som to tak, že sme ako sa zobudili práve. Pardon, ale tak, áno. No práve, že by to tak bolo, len tie skúsenosti posledného roka nenasvedčujú tomu. Tak posledného áno, musím ti vstúpiť do toho. Posledného áno, lebo je druhý rok, tretí už programového obdobia. Vlády potom ako končiace hovoria, že nečerpáme eurofondy. Je tretí rok a ešte nebola ani jedna výzva. Takže preto sme to nemohli. A už nebudem ti skákať, nech sa páči, pardon. Áno, OK. Spolufinancovanie a na strane druhej vlastné, čiže cez tých chodníky, dneska sa to musí ubrať, pretože 500 tisíc, teraz máme vyčlenené v rozpočte 500 tisíc na cesty chodníky, čo pri investičnej akcii tak náročne, ako je možno ulica Kapitána Nálepku, takže skončíme s tými peniazmi tam. Čiže toto som chcel povedať, aby sme my si ustalili prioritu a keď nevieme sa dohodnúť tu, pán primátor, nech by sa to zverejnilo na web stránke mesta a nech sa do toho zapája verejnosť, pretože je to určitý hlas a dneska je to veľmi moderné, že mnohé mesta cez participatívne rozpočty a nejaké nové formy zapájajú verejnosť do rozhodovania samospráve, čiže toto ja si nemyslím, že by mohlo uškodiť, ale viac menej iba prospieť. A keď je to taký názor, že by sme sa mali stretnúť ešte, neviem kedy, 15, je tu čas na toto, aby sme v týchto intenciách urobili nejaký sumár, 3-4 investičné akcie, zverejnili, prediskutovali. Ešte by som prosil, aby tá finančná náročnosť bola z hľadiska úradu čím viac vyšpecifikovaná a aby sme vstupovali do týchto vecí potom reálne. Všetko. Ďakujem pekne. Ja by som chcel naliať pred prestávku ešte tak optimizmu trochu, pretože bez optimizmu to nejde. Včas si hovorí, že nie hanba hovorí, že sme starí, najstarší teda. Keď si spomenieme v roku 1990, keď sme zdedili 50 miliónový dlh od Chemkostavu na nedokončenom sídlisku Komenského, veď to bolo strašné. Vtedy 50 miliónov je dneska 150, minimálne asi. No, nejak sme to, ja ani neviem, ale to ty vieš, lebo si bol dobrý prednosta, jak sme z toho všetkého vyšli, takže sme teda robili aj množstvo aktivít ďalej. Takže myslím si, že áno, priority a poradie, ale chvála Bohu, už sme sa dostali k týmto veciam, ktoré nemôžno povedať, že sú čerešnička na torte, ale kedy sa hovorilo, že nejaká nadstavba. Pretože ak hovoríme o plavárni, o ihrisku a o klzisku, no tak už je to tak, čo, dobre.
pán doktor Homza a potom už prestávka. Úplne kratučko, zareagujem len na to, že nie každý teda má čas na tie pracovné stretnutia, ako bolo povedané, tak by som teda navrhol, každý máme mail, nejakú tú základnú informáciu, čo sa udeje za týždeň, za dva, formou mailu rozposlať nám. A keď bude teda potreba rozdiskutovať tieto veci, nie je problém, iniciuje sa pracovné stretnutie, tak základnú informáciu máme každý. Asi tak. No, skrátka, množstvo možností je až po mail. Sú ale, 3 hodiny. Keď ste im povedali, že dokedy sa tu chystáte asi byť, lebo by sme vám objednali ten rohlík, teda. Tak fajn. Takže tak 15 minút, dobre.